čím väčšia je seizmická aktivita, tým viac magmy sa pohybuje systémom a táto rozstavená magma sa zohreje na viac ako 1000 stupňov. Na toto sa teda v skutočnosti pozeráme. Nemáme priame merania toho, koľko magmy je na vzostupe. Jediné, čo môžeme urobiť, je zmerať množstvo seizmickej aktivity, pretože na to máme globálnu seizmickú sieť. Studie Artura Witterita tedy ukazují, že na ohřev oceánu také významně působí endogenní procesy, jako je seizmická a magmatická aktivita. Môj výskum naznačuje, že geotermálna energia je podstatným faktorom globálneho otepľovania. A tu môžeme vidieť, že údaje ARGO ukazujú globálne zmeny teploty v rôznych hĺbkach za posledných 20 rokov. Väčšina tepla sa prenáša na povrchu, ale máme tu aj zosilnenie zo spodu. Prichádza teda z oboch smerov. Nie je možné, aby, ako sme tu ukázali, ak tu zväčšíme túto časť stĺpca, nie je možné, aby vyššie teploty, ktoré sa nachádzajú pod povrchom, prichádzali z povrchu, pretože tu máte chladnú anomáliu a tu teplú anomáliu.